Ahojte, tu je Ondro z TCA. Vítam vás pri dnešnom videu, kde inde ako na našej domovskej strelnici tu v Zohore. Keď sme rozmýšľali o tom, o čom by malo byť naše prvé video, mysleli sme si, že by bolo dobre spraviť video o nejakých puškách Daniel Defense s nejakými novými setupmi, s tlmičmi, ktoré máme, ale nakoniec sme sa rozhodli, že spravíme niečo praktickejšie, čo prinesie trošku viac užitku vám, našim účastníkom kurzov alebo budúcim účastníkom kurzov, ktorí sa na naše kurzy ešte len chystáte. To vec, ktorá nás trápi, a to je, ako sa na takýto kurz v zimnom a chladnom počasí pripraviť. Pretože rozumieme tomu, že pocitová teplota u vás doma pred oknom s kávou v ruke je asi iná, ako keď vystúpite z vyhriatého auta tu na Zohore. A častokrát sa stretávame s tým, že ľudia, aj keď máme všetky tieto inštrukcie napísané aj na našej stránke, neradi čítajú, tak dúfame, že toto video vám pomôže k tomu, aby ste si ten kurz náležite užili a odnesli si z neho čo najviac a neklepali sa pri tom zimom. Ľudia predtým, ako idú na náš kurz, alebo dlho váhajú, či vôbec sem prísť, pretože si myslia, že nemajú to správne taktické oblečenie, chýbajú im rôzne maskáče a ďalšie doplnky a preto sa takéhoto streleckého výcviku nemôžu zúčastniť. Ale to vôbec nie je dôležité. Dnes si ukážeme, že na kurz vám stačí aj oblečenie, ktoré využívate pri iných aktivitách. Nejaké outdoorové, polovnícke oblečenie alebo proste veci na lyžovanie. Každý má určite doma nejaký kúsok civilného oblečenia, v ktorom môže prísť na strelnicu a ten kurz u nás absolvovať. Takže začneme od topánok. Nie každý má doma takéto taktické topánky určené presne na takúto streleckú aktivitu. Ale viete si pomôcť aj inými topánkami. Turistickými alebo obyčajnými civilnými s nejakou teplou vložkou. Dôležité na topánkach je, aby boli do toho správneho ročného obdobia. Na topánkach je najdôležitejšia podrážka. Vidíte, aký je tu podklad, kamene a zima bude prestupovať od spodu. Teda je to prvá izolačná vrstva, ktorá vás chráni medzi povrchom a vašou nohou. Dôležité pri topánkach taktiež je, aby ste ich nemali úplne tesné. Treba, aby noha bola správne prekrvená, aby sa do končatiny dostávala krv a aby vám tým pádom prsty nijako nepremrzli. Neodporúčame topánky v žiadnom prípade predtým, ako si ich obujete, nahrievať. Potom do nich vložíte nohu, noha sa vám spotí a po dlhšej dobe, keď ste vystavení chladu zvonka, tá voda tam skondenzuje a potom vás studí v topánke. Napriek tomu, že tieto topánky teniskového typu sú Gore-Texové, teplé do zimného počasia, neboli vytvorené na túto aktivitu, sú to vlastne trailové topánky určené na beh v nepriaznivom počasí. Na strelnicu nie sú moc vhodné, práve tuto vidíte, že tá podrážka je jednoducho tenká. A ak tu budete v nich hodinu, 2 alebo 3 stáť, tak vám jednoducho začne byť zima. S topánkami úzko súvisí aj ďalšia vrstva a to sú ponožky. My odporúčame merino ponožky, buď lyžiarske, alebo turistické, hlavne, aby boli hrubé a aby ste stále mali v topánke miesto medzi ponožkou a vnútrom topánky. Na záver sa ešte vrátim k tomu, aké topánky určite nie sú vhodné na strelnicu, pretože aj s tým sa stretávam. A to sú tenisky do zimného počasia, absolútne nevhodné. Čudovali by ste sa, koľko ľudí je schopný prísť na zimný kurz, pretože v Bratislave môže byť pekné počasie, ale za tunelom Sitina môže byť úplne odlišné. Takže tenisky si na strelnicu určite neberú. Pri obliekaní by sme mali myslieť na systém vrstvenia. To znamená, jednotlivé vrstvy by mali medzi sebou kooperovať a vo vzájomnej konzistencii sa nejako doplňať a spĺňať určitú funkcionalitu. To znamená, kvalitná spodná termovrstva, nad ňou nejaká dobrá izolačná stredná vrstva a nakoniec vrchná vrstva, ktorá nás chráni voči ďalším vplyvom počasia, ako je dážď alebo sneh a vietor. My odporúčame ako náspodok merino, pretože merino vlna je určená na aktivity, pri ktorých sa človek až tak nepotí. To znamená turistika, vychádzky, rybarčenie, pobyt v prírode, rôzne ďalšie outdoorové aktivity. Kdežto duté vlákna a oblečenia z dutých vlákien boli vytvorené pre
športy a pre aktivity, pri ktorých človek dosahuje vysoké teplové frekvencie a pri ktorých sa potí, ako beh, lyžovanie a rôzne ďalšie aktivity, pri ktorých podávate oveľa väčší výkon. To znamená, pre tých, ktorí neviete, to je rozdiel medzi merinom a dutými vláknami. Ďalšia vec, na ktorých bude asi dievčatám viacej záležať, je merino, aj keď sa spotíte, toľko nesmrdí ako oblečenie z dutých vlákien. Čo sa týka nohavíc, vidíte, že aj ja dnes som oblečený civilnejšie, v rifľach. Pod nimi mám samozrejme kvalitné merino spodky, aby som nepremrzol. Maskáče alebo nejaké taktické nohavice vôbec nie sú podmienkou účasti na našich kurzoch. Úplne si vystačíte s nejakými turistickými, lyžiarskými alebo poľovníckým oblečením, ktoré používate na nejaké iné aktivity. Určite nezabudnite na opasok. Je to jedna z vecí, ktoré budete určite potrebovať. Budete si na ňo upínať púzdro, nosiče zásobníkov. Nemusí byť super taktický, stačí aj obyčajný, kožený, turistický, vojenský, podedový. Ak aj náhodou zabudnete, v najhoršom prípade vám nejaký nástraníci požičame. Nerobíme to ale úplne radi, pretože sa nám nevracajú. Dôležité len je, aby ste si obliekli nohavice, do ktorých si viete navliecť opasok, na ktorý si navlečete ďalší doplnkový materiál, ktorý vám všetok požičiame. Dievčatá, aj keď si myslíte, že v leginách vyzeráte dobre, na strelecký výcvik nie sú vhodné. Neviete si do nich navliecť opasok, na ktorý si neviete upnúť ďalší materiál a určite v nich bude oveľa zimšie ako v nejakých kvalitných teplých nohaviciach. Na vrchnú časť tela opäť odporúčame kvalitnú spodnú vrstvu, termoprádlo, buď z merina, alebo nejakých dutých vlákien, tak ako mám na sebe dnes aj ja, alebo vám postačí nejaké lyžiarske, turistické tričko, tiež z merina. Stredná vrstva by mala izolovať. Hej? To znamená, môžeme využiť polartekovú mikinu, alebo lyžiarsku mikinu z merina, postačí vám aj nejaký vlnený sveter. Ak by ste to chceli úplne vyšperkovať, viete použiť aj takéto izolačné vesty z rôznych izolačných materiálov, ako je Primaloft alebo Perry. Nakoniec, na vrch, na vašu strednú izolačnú vrstvu, si obliekame nejakú bundu, ktorá vás už ochráni aj pred nejakými vplyvmi nepriaznivého počasia, to znamená slabší vietor alebo ľahký dážď. Môže to byť nejaká páperka, ktorá dokáže byť kompaktne zbalená, ale nebude nám v nej zima, bude nám v nej krásne teplo. Pre tých náročnejších je na trhu kopec značiek, ktoré ponúkajú komfort a zároveň dokážu zniesť aj väčšie vplyvy počasia, ako je Carinthia, Outdoor Research, UFPRO. Všetci títo výrobcovia dodávajú kvalitné taktické oblečenie, ktoré veľa vydrží a ochráni vás pred nepriaznivými vplyvmi počasia. Úplne návrh, ale keď chceme dodržať systém vrstvenia, by sme mali mať vrstvu, ktorá nás ochráni úplne pred všetkými elementami, to znamená silným vetrom, dažďom, snežením. Preto ako poslednú vrstvu odporúčame opäť nejakú Gore-Texovú, nepremokavú vetrovku. Rozumieme samozrejme aj tomu, že nie každý je schopný investovať 500 € do kvalitnej Gore-Texovej bundy. Existujú ale aj lacnejšie náhrady, rôzne softshellové vetrovky, ktoré vás ochránia pred dažďom a silným vetrom trošku krátší čas, ale dostatočne na to, aby ste sa nepodchladili a nezomreli na strelnici. Dievčatá, určite nenoste dlhé bundy pod zadok. Budú vám brániť prístupu k púzdru a ku zbrani počas tasenia. Aj keď sa snažíme, aby boli naše kurzy čo najviac dynamické, niekedy sa nevyhneme nejakým blokom teórie, pri ktorých budete musieť len stáť a počúvať výklad inštruktora. Keď máte na sebe oblečenie, v ktorom sa cítite komfortne a dobre, ale máte pocit, že počas tohoto by ste mohli sa podchladiť, môžete mať ďalšiu, oveľa hrubšiu bundu so sebou, ktorú si počas týchto blokov teórie iba prehodíte cez seba a predtým, ako pôjdete strieľať ďalšie strelecké cvičenie, si ju zase odložíte. A nakoniec doplnky. Vieme, že človek stráca 30% telesného tepla cez povrch hlavy. Preto čapicu počas zimného streleckého výcviku by ste určite
na hlave mali mať. Neodporúčame ale príliš hrubé čapice alebo čapice s gongolcom, pretože budete na kurze používať sluchatka a práve tie vám potom nebudú dobre priliehať. Čo sa týka rukavic. Váš prvý strelecký výcvik by mal byť o tom, aby ste sa naučili správne držať zbraň, správne pracovať s prstom na spušti a vlastne precítiť zbraň vo svojich rukách. Tieto dve strelecké dovednosti patria medzi základné a práve rukavice vám v tom budú brániť. Preto rukavice minimálne počas streleckých cvičení neodporúčame. Môžete ich ale využiť počas času, kedy nestrieľate, to znamená počas dlhších blokov teórie alebo kým čakáte, kým vaša skupina pôjde na líniu. Odporúčame ale radšej využívať vačky, pretože holé ruky sa vám vo vreckách bundy rýchlejšie prehrejú ako v studených rukaviciach. Mojím obľúbeným doplnkom sú bufky alebo nákrčníky. To je ďalší level ochrany, ktorý ochráni váš holý krk predtým, aby vám nepršalo priamo za golier alebo nesnežilo. A je to ďalšia izolačná vrstva, aby ste zabránili úniku tepla. Keďže nám záleží na tom, aby ste si z kurzu zapamätali čo najviac, je dôležité, aby ste sa pritom neklepali zimou a nebojovali o vlastné prežitie. Napriek tomu, že naše kurzy nie sú veľmi fyzicky náročné, trávite takmer celý deň v exteriéri. Vaše telo spotrebuje obrovské množstvo kalórií iba na to, aby vyhralo váš organizmus. Preto dobre sa nájsť deň pred a na raňajky je veľmi dôležité, aby telo malo dostatočný počet kalórií, ktoré môže spaľovať. Ako vždy sme sa snažili aj v tomto videu odovzdať maximum, aby ste si kurz náležite užili. Verím, že informácie, o ktorých sme sa dnes rozprávali, vám pomôžu sa lepšie pripraviť na váš prvý kurz. Ďakujem vám za pozornosť a ak sa vám toto video páčilo, nechajte nám nejakú spätnú väzbu v komentoch, čo vám chýbalo, o čom by ste chceli vedieť viac, možno aj o čom by sme vám mali natočiť niečo na budúce. Čaute, vidíme sa na strelnici. Čo ti poviem? YouTuber zo mňa asi nebude, ale snad to nebolo úplne márne.